Ukáž to na mňa. Dobre, čaute ľudia, takže troška toho gíču, keďže sú tu už rozkvitnuté sakury. No a vyskúšame niečo pekné nafotiť. Modelka. Čo vieš, ruška fotená? Kde ho dáme? Dáme ho. Tuto hovorím, tie auta sa nám dostanú asi skôr do pozadia, alebo ho dáme sem rovno. Dobre, počujem, skúsa mi dostať nejak tuto sem, na to. No. Kde to? Kde to? Vypadá, že hej. Dobre, no, takže pod úsmevom, pekne, no. Aj, moment. Počkaj. No, skús sa viacej hýbať, viacej troška pohľad na mňa kľudne. Skús troška takto to chytiť nižšie. Dobre, vyčkaj. Troška viacej tú ruku preč od tej tváre. Tú ruku preč od tváre viacej. No. Skús pohľad troška na mňa. Dobre, jak si tenká. Počkaj, zbehni dole. Zbehni dole. Poď sem. Poď ešte vyššie. No, ja už tam od toho nevidím. Dobre, skús sa odkloniť od tých oných troška, aby tam bolo vidieť. Počkaj. Pozri na mňa. Skús rukami ísť hore nejak. Počkaj. Do žltá to ťahala. No. Ale skús pekné výrazy. Troška tvár nižšie. Tvár nižšie. Ešte troška pohľad na mňa. Tak do boku daj tvár troška úsmev. Pod úsmevom. No. Daj nižšie tú tvár. Nižšie troška. No. Pohľad sem. Čakaj. Pozriem. Dobre, máme tam, jak to ovoniavaš. Tak. To je to, že ty dosť ukazuješ ten spodok a ten spodok má celý taký... Vieš... Čo dáš si, Ruško? Krenčím. No, ceca. Daj nižšie tú tvár. No. Tak, otoč sa na mňa troška. Ešte troška. Úsmev, poď, oči na mňa. Čo také jednoduché veci sú tam, no. No, to som nestihol. No, poď. Daj sa troška možno z boku, troška z iného a tak. Poď s výrazmi nejak. Pohľad sem. No, pohybuj sa, poď, poď. Poď
spávať sám. A teraz povieš, že alergia. V pohode. V pohode, a doma sa nenadýchneš. No, čo je? Lakla si sa? Dáme si to rúško aj? Áno. Kde ho máš? Tom. V aute. V uvačku ho nemáš? Nemáš. Rozmýšľam, lebo fotky sú tam niektoré pekné. Vám bude aj dosť veľa retušovania z týchto vecí. Behnem do auta pre? Alebo behneš ty do auta a odfotím teba ja? Dobre, týmto otvoríš, týmto zamkneš. Dobre, toto polož. Takže ľudia, takto, no. Niečo len tak narýchlo na ulici, na ktorej, o ktorej sme išli okolo. Tá najzaujímavejšia akože, počkej. Tá najzaujímavejšia ulica je strašne plná, je tam kopec ľudí a je tam kopec aut. Tu aspoň nie sú tie autá. Teda, niektoré. No. Dobre, vypni.